Hneď na úvod musím zdôrazniť, že nemôžem byť objektívny, aj keď sa o to vždy snažím, lebo Jožo Banáš je môj dlhoročný kamarát. Cením si na ňom najmä jeho nadhľad, empatiu, ale aj u nás ešte stále výnimočnú schopnosť predať sa. Naše médiá to však vidia inak. A okamžite po zverejnení úvahy Petra Pellegriniho, že by v pozícii svojho poradcu rád videl Jozefa Banáša, spustili kanonádu, že to bol agent EŠTB. Rozhodne na tomto mieste nebudem vyvraciať zistenia Ústavu pamäti národa o jeho spolupráci s komunistickou tajnou políciou. Toto si musí každý sám vyhodnotiť vo svojom vnútri. Ja si nevyberám kamarátov podľa toho, či sa páčia našim politickým mravokárcom a mediálnym katom. Chcem sa len pristaviť pri tom, na čo sa takéto obvinenia zneužívajú. Nech sa na mňa nikto nehnevá, ale 35 rokov od pádu komunistického režimu ma už nezaujíma, kto bol v EŠTB. Zaujíma ma to nanajvýš ako historika, ale nie ako občana, ktorý by si mal na základe toho utvárať názor o človeku. Za ten dlhý čas od roku 1989 si každý napísal svoj vlastný osobný príbeh a mali by sme hodnotiť práve to, ako v ňom obstál. Nesúhlasím s redaktorkou denníka N Monikou Tódovou, pre ktorú sú disidenti z minulého režimu automaticky hrdinovia. Čo mi má dnes po takmer 4 desaťročiach od porážky komunizmu povedať o stave spoločnosti členstvo v KSČ, keď nám tu za ten čas vyrástli tí najhorší gangstri v bielých košeliach, ktorí sa hrdia tým, že nikdy neboli v komunistickej strane. Medializácia spolupracovníkov EŠTB dnes neslúži na informovanie občanov, ale na politickú diskreditáciu príslušných osôb. Je to účelový ideologický obušok. Keď vyšlo najavo, že Eduard Kukan bol dôverníkom EŠTB, vtedajšia vládnuca dzurindovská klika ho spolu s televíziou Markíza ešte bránila. O 2 roky neskôr to však vyťahli na Ficovho ministra zahraničných vecí Jána Kubiša s cieľom pošpiniť ho. Veď si všímajte ich metódy. Ak mainstreamové médiá predstavujú nominantov strán súčasnej koalície, tak ich neuvedú profesiou, že je to napríklad univerzitný profesor, bývalý rektor vysokej školy, špičkový chirurg alebo úspešný spisovateľ. Nie. Napíšu, že je to konšpirátor, dezinformátor, dezolát, hviezda dezinfoscény a to všetko s jediným cieľom – pokúsiť sa zničiť jeho povesť. Takže nie. Na takúto hru nepristúpim. Už len preto nie, že dnes ma oveľa viac zaujíma, kto je agentom SIS, CIA, MI6, Mossadu či FSB, kto dnes udáva, rozvracia túto republiku a zrádzajú v prospech záujmov veľmocí. Kto dnes infiltroval naše spravodajské služby do takej miery, že by mali byť rozpustené? O tomto hovorme. A v prípade výlučného práva prezidenta republiky vybrať si svojich najbližších spolupracovníkov, analyzujme namiesto ich minulosti skôr ich schopnosť naplniť ciele, ktoré si nová hlava štátu predsavzala. Peter Pellegrini síce rád hovorí o akejsi vízii, ale pochybujem, že má konkrétnu predstavu o jej naplnení. Ak to zasa nemá dopadnúť ako v prípade toho slávneho bonmotu bývalého nemeckého kancelára Helmuta Schmidta, prezident by sa mal obklopiť predovšetkým skutočnými vizionármi, ktorí budú schopní sformulovať dlhodobé ciele Slovenskej republiky. To sú tie vznešené veci, o ktoré by sa mali zaujímať seriózni novinári a ktoré by mali zaujímať nás všetkých.